Aj druhý zápas kvalifikácie o play-off na pokon Koresťov Banskej Bystrice, ako hodnotí tento zápas hlavný tréner Banskej Bystrice Stanislav Škoránek? Hodnotilo podobne ako ten včerajší. Nastúpili sme do zápasu s tým, že po včerajsku môžeme získať ďalšie víťazstvo. To sa nám podarilo. Prebeh zápasu bol taký trošku divoký, ale našou bojovnosťou a vierou vo vlastné síly a v úspech sme nakoniec dosiahli vytúžené víťazstvo. Ten zápas sa nevyvíjal pre vás dobre. Napokon už po prvej tretine ste prehrávali 1-2, keď ste inkasovali 2 góly v krátkom časovom úseku navyše ku koncu prvej tretiny. Hovorí sa, že tie góly do všetkým sú vždy nepríjemné. Neobávali ste sa to, že by tu mohol zanechať nejaký taký negatívny dopad na tým? Bolo to nepríjemné. Včera sme sa gólom do šatne dostali do hry. Ten gól poznačil priebeh včerajšieho zápasu. Dnes sa to stalo v opačnom garde, ale my sme si v kabine povedali, že hráme dobre, že sa to jednoducho stalo a musíme ísť do ďalších 40 minút úplne s čistou hlavou a že to pôjde. Keď ste prehrali 1-4, tak ste si vzali oddychový čas. Aké tedy zneli pokyny pre hráčov? Povedal som hráčom, že 4-1 v hokeji nie je nejaká tragédia. Keď sme včera otočili dvojgolové manko, tak dnes sa pokúsime otočiť trojgolové. Náš cieľ bol ísť do tretej tretiny s dvojgolovým, že dáme to na 4-2. Dali sme na 4-3, čo bolo úplne vynikajúce pre sprú chalanov a potom tej tretej tretine sme to nakoniec dokázali otočiť. Do tej tretej tretiny ste mohli dokonca vstupovať za nerozhodného stavu, lebo ten tlak závere druhej tretiny ste mali miestami až drvivý. Neboli možno ale z toho obavy, že by to mohlo tak trochu nahlodať chalanov? Viete čo? Aj párkrát tam dokonca aj žertky zvonili. Áno, práve že nie. My sme sa presvedčili, že môžeme hrať aj na pôde supera útočný hokej. V žiadnom prípade sme nechceli brániť. Vedeli sme, že keď naši útočníci budú dobre korčulovať a dohrávať osobné súboje, tak nám to prinesie ovocie. A posledné 3-4 minúty druhej tretiny nás o tom iba utvrdili a vedeli sme, že takouto natlakovou hrou môžeme byť úspešní. Čo to hovorí o charaktere týmu, že sa vlastne nevzdal za stavu 1-4, nevzdal sa ani za stavu 3-5? Jednoducho, tí chalani sa dali dokopy. Povedali sme si, že play-off je iná súťaž. My sme neboli spokojní s umiestnením v tej základnej časti. Ja som chalanom stále presvedčal o tom, že toto muselo mať naviac. A nakoniec sa to podarilo a ja musím vysloviť absolutórium pred chalanmi, že dvakrát za dva dní otočiť takýto zápas v play-off nedokáže hociaké mužstvo. Bol to zápas, v ktorom ste takmer neustále doťahovali supera. Myslíte si, že to ešte viac posilní vlastne tých hráčov do tých ďalších zápasov, prípadne iba ďalšieho zápasu? Určite áno. Aj keď samozrejme, že budeme musieť trošku možno krotiť tú eufóriu, ale dneska si to víťazstvo určite užijeme s chlapcami a potešíme sa z neho, ale od zajtra sa už pripravujeme na nedeľu. Vyhrávate 2-0 na zápasy, napriek tomu oba zápasy to boli nesmierne tesné. Je to taký aj možno varovný signál? Určite áno. My nemôžeme nič podceniť. Teraz za tie 2 dni sa dobre pripravíme, trošku zregenerujeme. Pozrieme si video, kde sme urobili nejaké chyby a zodpovedne sa pripravíme so všetkou vážnosťou na tretí zápas série.